Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v novej kapitole menom číslovky a je tu prvá lekcia. Bir kere. Jedenkrát. Sayılar nerede? Kde sú čísla? Sayı je číslo. Sayı má význam číslo vtedy, keď počítame niečo nejaké skore, ale keď používame telefónne čísla alebo čísla na dverách, tak tam sa toto slovo nepoužíva. Takže kde sú čísla? Dört portakal. 4 pomaranče. Do 4 napočítame aj v nasledujúcej videoukážke. Bir, iki, aj üç, dört, beş fil, 5 slonov. Üç atımız var. 3 naše kone existujú, to znamená, my máme 3 kone. İki bir say. Dvojka je číslo. İki elma yeterli. Dve jablka stačia. Dve jablka stačia. To yeterli sa používa ako pridavné meno. Beş bira yeterli. Beş bira yeterli. 5 piv stačí. Dvakrát. İki kere. To kere sa používa aj pri násobilke. 5 krát 3 dajme tomu. Máme 3 kone. To znamená, 3 naše kone existujú. Dvojka je číslo. İki bir say. Máme 4 psov. 4. Dört. Naše psy. Köpeğimiz. Máme tu iba kepek. Pes, pretože po číslovka sa nedáva množné číslo a máme tu privlastňovaciu koncovku imis, keď tá koncovka začína na samolásku a slovo končí na spolulásku, dochádza k spolulaskovej mutácii. 4 naše psy existujú. Kde sú čísla? Čísla. Kde sú? Nerede. Perfektne.